Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, predstavte si, že by som vám povedal, že včera večer mi na pozemku pristála raketa z vesmíru a vystúpili z nej malí zelení mužíci a rozprávali sa so mnou. Uverili by ste mi? Ak nie, tak vám nič nebudem rozprávať. Sú však dnes inteligentní ľudia, ako aj iní, ktorí v skutočnosti veria v lietajúce taniere. Niektorí dokonca svedčia, že ich videli. Dokonca tvrdia, že v nich videli malých ľudí. Viem, že americké letectvo už niekoľko rokov venuje tomu vážny výskum. Sú dve skupiny. Jedna úprimne a hlučne verí, že lietajúce taniere existujú. Druhá skupina o tom pochybuje a rovnako hlasite to popiera. Keď som bol kazateľom v centre Los Angeles, dostal som pozvanie ísť do Apple Valley k jednej veľkej skale, ktorá sa nachádza v tamtej púšnej oblasti a ktorá bola vyhlásená za pristávaciu plochu, kde vraj pristali rakety z vesmíru. Bolo mi povedané, že budem letieť jedným z tých lietajúcich tanierov. Nešiel som tam z dvoch dôvodov. Po prvé, som si nebol istý, že tam lietajúce taniere sú. Som dosť veľký skeptik. A po druhé, bál som sa, že ak by som do jedného takého nasadol, že by som odletel a viac sa už nevrátil. Nikto ma neuistil, že dostanem spiatočný lístok. A tak som tam nešiel. Vyjadril som sa k tomu všetkému skepticky a cynicky, ale sú ľudia, ktorí úprimne veria, že tam pristávajú a odlietajú takéto rakety. Veľakrát som išiel tade okolo a neviem prečo, ale vždy pridám plyn, keď idem okolo tej veľkej skaly. Ani Zachariáš neveril v lietajúce taniere, ale vo svojich videniach videl dva lietajúce predmety. Videl dáke zvláštne rakety z vesmíru. Majme na pamäti, čo som povedal v úvode k tejto knihe, že je to jedna z apokalyptických kníh Biblie. Je éterická, nebeská, duchovná a vysoko symbolická. Inými slovami, to, čo píše, nie je z tohto sveta. Na jednej strane sa musíme zdržať fanatizmu a na druhej materializmu. Nachádzame sa pri odpaľovacej rampe a pustíme sa do ďalšieho Zachariášovho videnia. Budeme vlastne vidieť prvého kozmonauta. Verte alebo nie, bola to žena, ktorá sedela v tej kabíne. A tým lietajúcim telesom bola Efa. Zachariáš 5. kapitola, 5. verš. Potom vyšiel anjel, ktorý so mnou hovoril a povedal mi: Zodvihni zrak a pozri, čo to vychádza. Zachariáš mal otvorené oči. Nebol to sen. A ten anjel mu povedal: Zodvihni zrak a pozri. 6. verš. Spýtal som sa: Čo je to? Odpovedal: To sa ukazuje Efa. A pokračoval: To je zjav celej krajiny. Spýtal som sa: Čo je to? Koniec koncov, toto je prvý kozmonaut, ktorého Zachariáš kedy videl, a tak nevedel, čo to je. Možno niektorí z vás si ešte pamätajú, aké vzrušenie to bolo, keď Jurij Gagarin vyletel do vesmíru. Ďaleko sa nedostal, ale bol prvý, ktorý tam bol. Nuž, tuto máme ženu vo vesmíre a Zachariáš si pýta vysvetlenie. To sa ukazuje Efa. Efa bola objemová miera na sypké látky. Používala sa napríklad na meranie objemu múky. Efa teda symbolizovala obchod a obchodovanie. 7. verš. V tom sa zdvihla olovená pokrievka a jedna žena sedela uprostred Efy. To, čo v tomto videní máme, je pokračovanie súdu nad hriechmi a priestupkami Izraela. Hľadí dopredu na 1000-ročné kráľovstvo, keď krajina bude zbavená hriechov a priestupkov. Takisto sa díva na súd nad Babylonom, ktorý predíde milénium. Musíme ho porovnať so Zjavením 18, kde vidíme súd nad Babylonom ako obchodným centrom. Zjavenie 17 zobrazuje súd nad Babylonom ako náboženským centrom. Boh odsúdi túto žiadostivosť. On prikázal: nepožiadaš.
alebo ako čítame v ekumenickom preklade Biblie, nebudeš túžiť. Boh odsúdi lásku k peniazom a chamtivosť, ktorá sa spája s komercializmom. Talent bol najväčšou mierou hmotnosti a bol vyrobený z olova, najbežnejšieho ťažkého kovu, ktorý sa používal pri všetkých obchodných transakciách na váženie peňazí. Neukojiteľná túžba po peniazoch a túžba po materiálnych veciach boli jednými z tých hriechov, ktorých sa dopúšťali po návrate z babylonského zajatia. Možno si spomínate, že Nehemiáš si to musel s nimi vybaviť, lebo svojim bratom požičiavali za vysoký úrok. Bola to vlastne úžera. Mojžišov zákon im to zakazoval a Nehemiáš si to s nimi vyjasnil. Malachiáš, posledná kniha Starej zmluvy, zobrazuje život v tej krajine po tom, čo bol postavený chrám. Pýta sa, smie človek okrádať Boha? Verte mi, Boh odpovedal na túto otázku. Povedal, že celý národ ho okrádal. Vidíte, boli vinní, lebo boli žiadostiví. Boli odhodlaní hromadiť pre seba bohatstvo a boli ochotní kvôli tomu okrádať Boha a ubližovať svojim bratom. To je to, čo začia Zachariáša robili. A Boh mu zjavuje, že tohto ducha žiadostivosti hodlá z krajiny odstrániť. Jedna žena sedela uprostred Efy. Vždy, keď v písme vidíme ženu, že je niekde, kde by nemala byť, má to negatívnu konotáciu. Vidíme to napríklad v Ježišovom podobenstve, kde žena vzala kvas a zamiesila ho do 3 mier múky. Ten kvas predstavuje zlo a kvas ako zlo je princíp, ktorý vidíme naprieč celým písmom. A keď písmo zobrazuje ženu v súvislosti s náboženstvom, ako napríklad cirkev v Tiatírach, ktorá trpela ženu Izabel, ktorá o sebe hovorí, že je prorokyňa, alebo tá veľká neviestka zo 17. kapitoly Zjavenia Jána, vtedy tá žena predstavuje zlo. V Zachariášovom videní tá žena v Efe predstavuje izraelský národ, ktorý upadol do komercializmu. Boh ich chcel požehnať, ale najprv musí vyriešiť ten ich odporný hriech žiadostivosti. Čítajme ďalej 8. verš. Povedal, toto je bezbožnosť. Sotil ju do Efy a jej otvor zakryl oloveným poklopom. Keď jej anjel povedal, toto je bezbožnosť, a sotil ju do Efy a zatvoril ju, spokojne si v nej sedela. Ale teraz, keď nadišiel čas, aby ten komerčný Babylon bol odstránený a zničený, tá žena sa snaží z neho uniknúť. Nechce byť zničená spolu s ním. Snaží sa utiecť. 9. verš. Zodvihol som zrak, pozrel som a videl som prichádzať 2 ženy. Vietor im dvíhal krídla. Mali totiž krídla podobné krídlam bociana. Zdvihli Efu medzi zem a nebo. Čo tieto 2 ženy symbolizujú? Nuž, s istotou môžeme povedať, že sú to činiteľky zla, pretože súvisia s tou ženou v Efe a obraňujú ju. A anjel jej povedal, toto je bezbožnosť. Mali totiž krídla podobné krídlam bociana. To znamená, že mali mocné krídla. Bocian nie je v písme obrazom anjela. Je to nečistý vták. 10. a 11. verš. Vtedy som sa spýtal anjela, ktorý hovoril so mnou. Kam berú tú Efu? Odpovedal mi, chcú jej postaviť dom v krajine Šinár. Keď ho pripravia, tam ju položia na jej podstavec. Boh vyháňa tento bezbožný a bezcitný komercializmus z izraelskej krajiny. Chcel by som, aby ste si niečo všimli. Izraeliti sa pôvodne zaoberali pastierstvom a poľnohospodárstvom. Prevažná časť Mojžišovho zákona sa zaoberá takýmto životným štýlom. Dáva pokyny týkajúce sa samotnej zeme, viníc, úrody, dobytka a takých vecí. V dnešnej dobe sa Židia, ktorí sa vrátili do Palestíny, vrátili vo veľkej miere k pôde. Keď sú však mimo svojej krajiny, púšťajú sa do iných oblastí podnikania. Nikdy som nepočul o židovskom farmárovi v Amerike. Vy áno?
Keď boli v babylonskom zajatí, priučili sa obchodu a obchodovať sa naučili od pohanov. Stali sa z nich dobrí biznismeni a osvojili si neukojiteľnú lásku bohatstvu, ktoré videli medzi pohanmi v Babylone. Znovu by som chcel upriamiť vašu pozornosť na 18. kapitolu Zjavenia Jána. Vidíme tam, ako Boh pri ustanovení svojho kráľovstva odsudzuje Babylon ako obchodné centrum. V skutočnosti sa ho zbaví. Milí poslucháči, Biblia je dosť revolučná kniha, čo je dôvod, prečo ju niektorí ľudia nemajú radi. O Jánovi Kalvínovi sa vraví, že v Biblii objavil kapitalizmus. A myslím si, že áno. No chcem vám pripomenúť, že Biblia je oveľa viac na strane chudobných ako bohatých. V Jakubovej epištole nachádzame toto tvrdé vyhlásenie. Jakub, 5. kapitola, 1. až 3. verš. Teraz teda, boháči, plačte a bedákajte nad svojimi biedami, ktoré prichádzajú na vás. Vaše bohatstvo zhnilo a vaše šatstvo rozožrali mole. Vaše zlato a striebro zhrdzavelo a ich hrdza bude svedectvom proti vám a ako oheň zožerie vám telá. V posledných dňoch ste si nahromadili bohatstvo. Vyslovuje sa proti hromadeniu peňazí kvôli samotnému hromadeniu. Potom pokračuje, 4. verš. Hľa, mzda, ktorú ste zadržali robotníkom, čo vám zožali polia, kričí a krik žencov došiel k ušiam Pána zástupov. Zaujímalo by ma, čo Boh hovorí na niektoré veľké korporácie a odborové zväzy v dnešnej spoločnosti. Takéto veci sa nedostanú do Božieho kráľovstva tu na zemi. Boh ich bude súdiť a zbaví sa ich. Ak niekedy existovala nejaká revolučná kniha, potom je to táto, Božie slovo. Pre niektorých ľudí je až príliš radikálna. Všimnime si Zachariášovu otázku. Kam berú tú efu? A anjel mu odpovedal. Chcú jej postaviť dom v krajine Šinár. Kde je Šinár? Je to babylonská krajina. Boh vráti tento systém zla na miesto, odkiaľ prišiel. Apoštol Ján videl jeho konečnú skazu. V 18. kapitole Zjavenia Jána od 1. po 5. verš čítame. Potom som videl zostupovať z neba iného anjela, ktorý mal veľkú moc. Jeho slávou sa rozžiarila zem. I zvolal mohutným hlasom. Padol veľký Babylon a stal sa príbytkom démonov, s krížou všetkých nečistých vtákov, s krížou všetkej nečistej a nenávidenej zvery, lebo všetky národy pili z vína vášne smilstva tej neviestky a králi zeme s ňou smilnili a kupci zeme zbohatli z moci jej zhýralého prepichu. A počul som iný hlas volať z neba. Výjdi z neho, ľud môj, aby ste nemali účasť na jeho hriechoch a nedostalo sa vám z jeho rán, lebo jeho hriechy sa nahromadili až po nebo a Boh sa rozpamätal na jeho neprávosti. Milý poslucháč, v našej súčasnej civilizácii je Boh vo veľkom biznise? Je Boh v akciových trhoch? Je Boh v odborových zväzoch? Je Boh v zábavnom priemysle? Každý, kto má aspoň trochu inteligencie, si uvedomuje, že Boh je z toho všetkého vynechaný. A jedného dňa ich Boh odstráni z tejto zeme. V tej istej 18. kapitole Zjavenia Jána čítame od 21. po 24. verš. A jeden silný anjel vzal kameň, veľký ako žarnov, a hodil ho do mora so slovami. Takto s prudkosťou bude zvrhnutý Babylon, veľké mesto, a už sa viac nenájde. Už v tebe nebude počuť hlas citaristov a hudobníkov, flautistov a trubačov. Už nebude viac v tebe nejaký majster, hoci ktorého remesla. Ani zvuk mlyna už v tebe nebude počuť. Svetlo lampy v tebe už nezasvietí a nebude už v tebe počuť hlas ženícha a nevesty, lebo tvoji kupci bývali na zemi veľmožmi a tvoje čary zviedli všetky národy. Našla sa v ňom krv prorokov a svätých i všetkých zavraždených na zemi. Keď tento systém zla bude zničený, izraelská krajina sa skutočne stane svetou zemou.
a keď bezbožnosť bude odstránená z celej zeme, na zem príde Božie kráľovstvo. Teraz žijeme v tejto dobe zla, ale pred sebou máme niečo nádherné. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako ho odporúčite ďalej, alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznavamebibliu@gmail.com, alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.